V dnešnom videu sa budeme pozrieť na podujatie Auto a káva, ktoré sa konalo v Žiline v apríli 2024. Je to automobilový zraz, ktorý sa koná na začiatku každého mesiaca a keďže na tieto zrazy chodia vo voľnom čase, tak som sa rozhodol, že vás zoberiem so sebou a ukážem, ako sa učím fotiť autá, aký je môj postup a pozrieť sa na samotné dianie podujatia. Bez ďalšieho zdržania sa poďme do toho pustiť a ja vám prajem príjemné pozeranie. Takže ahoj, zdravím, dneska je 6. apríla, dneska sa koná podujatie Auto a káva, ako som spomínal v intre. Je momentálne 9 hodín, akcia síce začína od 8 rána a trvá do 12, ale taký ten pík, alebo ten stred toho dňa býva o takej tej 9, 10, možno aj 11, ale to začína odchádzať tie auta, takže ideme pomaly tam a uvidíme sa už keď prídeme tam miesto, takže zatiaľ ahojte. Som prišiel do cieľa, takže poďme si pre veci, ako už budeme počuť prichádzajúce auta, takže prišli sme akurát veľmi dobrý čas, takže poďme na to, nestrácame žiadny čas. No, začína to v plnom prúde. No, takže fakt sa začína v plnom prúde. A priznám sa, trošku mi je taký nezvyk rozprávať pred ľuďmi, takže budú to asi také kombinácie voice-overu, takže prerozprávanie ako môjho rozprávania. A neviem, netuším, že ako ma bude počuť, takže, lebo nevlastním ešte klopový mikrofón, takže asi to bude taká kombinácia, no, takže snad vám to nebude vadiť. Tak poďme rovno tam. Z jednej strany som hrozne zvedavý, že aké kúsky nás dneska budú čakať, či príde niečo nové, alebo uvidíme sami, fakt som zvedavý. Takže toľko k tomu ešte. Ale dúfam, že audio nebude veľmi zlé cez môj telefón, takže budem sa to snažiť opraviť potom v postprodukcii. No, takže už sa za chvíľku blížime. Tak ako som sa obával, toto video budem musieť prerozprávať, keďže z nadmerného hluku od ľudí a aut to audio nebolo použiteľné. Takže snáď vám to nebude vadiť a aspoň to bude lepšie zrozumiteľne a lepšie budem vysvetľovať priebeh a proces môjho fotenia. Keďže samozrejme nechcem, aby celé video a celý môj zážitok z podujatia bolo len čisto stresovania o fotení a či tá fotka bola dokonalá, tak samozrejme, že bol som sa tam aj prejsť. Pozrel som si veľmi zaujímavé kúsky a automobily, ktoré nevidíme len tak na cestách, ktoré si môžeme bližšie ukázať, alebo nechám dole link v popise na otvorený cloudové úložisko Google Disk, kde vlastne nahrám všetky fotografie a spravím aj príspevok na Instagram na zraze Auto a káva. Bez ďalšieho zdržovania poďme sa pozrieť na proces môjho fotenia, kde začneme výmenou môjho objektívu a pripravením môjho fotoaparátu. Najčastejšie som fotil s objektívom s pevným ohniskom 50 mm, ale zamienil som to aj s môjim štandardným kitovým objektívom 18 až na 55. Následne som potom na objektív nasadil veľmi lacnú, ale chytrú pomôcku na vyváženosti bielej, ktorá mi pomáha potom v nastavení fotoaparátu nastaviť správne farby v prostredí, v ktorom sa nachádzam. Po mojom úspešnom nastavení môjho fotoaparátu som sa hneď pustil do fotenia a začal som s týmto Mercedesom. Pre zaujímavosť a porovnanie som odfotil dve fotografie z toho istého miesta s použitím polarizačného filtra a bez. Pre porovnanie som tu nechal oboje fotografie, aby ste mohli vidieť rozdiel bez použitia polarizačného filtra a s použitím. Presunul som sa o pár krokov ďalej a na ďalší automobil, ktorý mi prišiel veľmi zaujímavý. Jedná sa o Golf v kombičkovom prevedení, ktorý mal na sebe 6-valec. Na svoj vek a stav je veľmi zachovalý a veľmi v slušnom podaní, takže som sa rozhodol, že vyhotovím tiež nejaké fotografie. Fotografiu som vyhotovil spredu, kde som si polarizačným filtrom odstránil odlesk čelného skla a snažil sa urobiť aj záber, kde som sa sústredil na znak a svetlo. Vyhotovil som tieto dve verzie a nevedel som sa medzi nimi rozhodnúť. Po prechádzaní sa po zraze som narazil na toto zaujímavé Porsche Carrera, ktoré som vlastne nemohol vyhotoviť, keďže som nenašiel vhodné prostredie a podmienky, tak som si ho bol aspoň obhľadnúť a natočiť pár záberov. Majiteľ tohto auta bol veľmi priateľský a ponúkal nám, že si môžeme sadnúť do interiéru. Ponuku som však odmietol, keďže som nechcel spôsobiť žiadnu škodu v interiéri nechcene.
Oproti Porsche bolo miesto, kde boli veľmi zaujímavé kúsky, kde sa jednalo o Toyota GR86 a dve Nissan Silvie S14, ktoré boli veľmi vzácne pre mňa, keďže som ich videl prvýkrát v živote takto naživo a snažil som sa vyhotoviť tiež nejaké fotky, ale spravil som aj miernu grafiku, ktorú si taktiež ukážeme neskôr. Taktiež veľmi dobrá rada je občas si urobiť druhý take nejakého záberu, keďže niekto môže ísť okolo a môžu zachytiť sa odrazy nejakého človeka, takže som si počkal a vyhotovil lepší záber. Tu je vlastne poster, ktorý som vytvoril na Photoshope kombinovaním všetkých fotiek. Pri fotení tejto GR86 som použil tie isté postupy, ktoré som tieto spomenul, takže môžete opäť rozhodnúť, ktorý záber sa vám páčil najviac. Pre mňa to bol ten prvý. Z celého zrazu ma najviac prekvapilo toto Mitsubishi. Keďže je to moje najobľúbenejšie Mitsubishi a chcel by som niekedy v živote vlastniť, tak je to Mitsubishi Evo 7, ktoré som absolútne nečakal, že ho stretnem a bol som veľmi rád, že som videl prvýkrát na vlastné oči. Na zraze sa nachádzal aj tento vzácny Lincoln, ktorý som videl prvýkrát v živote a bolo to neskutočne dlhé vozidlo, takže som stihol ešte ku koncu, ako odchádzal, spraviť túto estetickú fotku. V takom tichšom území zrazu som narazil na toto Volkswagen Scirocco, ktoré mal na sebe zaujímavé kozmetické úpravy. Toto Scirocco v čiernej farbe so žltými kozmetickými úpravami vyzeralo veľmi zaujímavo a rozhodol som sa, že ho odfotím. Mrzí ma ale tej prvej fotke, že tam je odraz červeného BMWčka, no ale keďže je reč o ňom, tak som si ho odfotil tiež, keďže vyzeralo veľmi zachovalo a pekne. Blížime sa k záveru tohto videa a môjho prvého vlogu, kde chcem nakoniec povedať dojmy z môjho zrazu a pár doplňujúcich informácií k tomuto videu. Keďže je tento vlog trošku kratší, je to z dôvodu toho, že som nenatočil moc dobrých záberov, ktoré by som si prial a chcel, keďže to bolo z hľadiska mojej techniky trošku náročné, ale možno na budúce to bude lepšie. Samozrejme z tohto zrazu som bol tento mesiac a vlastne tento rok veľmi prekvapený, keďže sa zúčastnilo veľmi veľa členov a prišlo mnoho zaujímavých a vzácnych automobilov, ktoré som bol veľmi rád, že som ich videl na vlastné oči. Ako ku koncu bude prebiehať slideshow fotiek, ktoré vyhotovil môj veľmi dobrý kamarát Peter, takže shoutout Petrovi, ktorý som ňom na zraze bol. Tak chcem vás poďakovať, že ste toto video dopozreli do konca. Tak ako vždy budem veľmi rád za pozitívne ohodnotenie tohto videa a samozrejme nejaký feedback dole do komentárov, čo by som mohol zlepšiť. Všimol som si, že bude to dosť veľmi čo zlepšiť, ale som rád, že som vyskúšal niečo nové poprvýkrát, takže najviac to bude o mnoho lepšie. Dole do popisu videa nechám link na Google Disk, kde budú nahraté všetky fotografie z tohto zrazu, takže ktokoľvek z vlastníkov aut si nájde svoje auto a chcel by prezdieľať na sociálne siete, tak budem veľmi rád, ak zdieľate moje meno alebo môj Instagramový profil. S týmto sa s vami lúčim z tohto videa, uvidíme sa na budúce a zatiaľ ahojte.